Nie. Ja som chcel len povedať, že tento ročník bol špecificky v tom, a sme sa všetci zhodli, že tí, čo boli 8, mohli byť kľudne prvými, a tí, čo boli prví, kľudne 8 a naopak. Takže všetky tie týmy boli vyrovnané, všetky tie zápasy boli vyrovnané. My sme na to veľmi dlho čakali, ešte za druhý rok, ako a ďakujem vám všetkým týmom, že ste nám ukázali cestu a ste nás priviedli k tomu prvému miestu. Ešte máme jednu malú novinku. Tento rok sme zaviedli kráľa strelcov a poviem úprimne, uvažovali sme nad tým, že vyhrá ten klub niekto dá najviac gólov. Ale tak ako po začiatku ten turnaj má takú myšlienku neprejavať nás do 100 rivalitov a báli sme sa, že keby sme vám stanovili, že kto dá viac gólov, tak ten dostane nejaký titul. Že sa to trošku náhne k takej prehnanej rivalite, takže sme to urobili trošku tou inou formou, ktorú ste videli. A kráľom strelcov sa zhodou okolností stáva hráč víťazného týmu. Jožo, tak ťa poprosím, prevezmi si trofej, stavte si všetku trofej. A teraz konečne nasleduje tá dôležitá časť turnaja a to je ten dáv. Hej, teraz ešte, to je čerstvo, čo má?